Si myslíš, že ti olej v prevodovke vydrží, pokiaľ chceš mať auto dlhodobo bez výmeny? Olej v automatickej prevodovke má také isté funkcie ako olej v motore. Maže, chladí, čistí, odvádza nečistoty. To znamená, pokiaľ meníš olej v motore, prečo nemieť olej v prevodovke, keď robí to isté? Čiže čistý olej v prevodovke je ešte dôležitejší ako v motore, pretože prevodovka na svoju správnu funkciu potrebuje mať správny tlak a ten pri zlom oleji nemôže byť dobrý. Presne kvôli týmto tlakom sa robia adaptácie po výmene, pretože tá prevodovka je zvyknutá a naučená na nejaký priebeh kilometrický a opotrebovanie toho oleja. Po výmene toho oleja je preto potrebné tej prevodovke povedať, že má nový olej. Olej v automate sa odporúča meniť každých 60 až 80 tisíc, pokiaľ to auto má bežné podmienky. Pokiaľ sa s autom ťahá alebo sa jazdí v ťažkých terénoch, odporúča sa interval ešte skrátiť. Výrobcovia vozidel často uvádzajú, že prevodovka je náplň doživotná, ale táto náplň, respektíve táto doživotnosť je daná výrobcom, majiteľom vozidla. Pri výmene oleja v prevodovke je najlepšie vymeniť náplň celú, pretože pokiaľ vymeníme len časť, tieto oleje sa zmiešajú a ten olej nemá vlastnosť ani nového, ani starého, vznikne tam nejaká zmes. Daj si na to pozor, ak nechceš, aby ti prevodovka raz nič nezaradila, prípadne si nemal problémy po predaji. Ak by si potreboval spraviť údržbu svojej prevodovky, kľudne sa nám ozvi.